Tu je 6 japonských techník na prekonanie lenivosti. Číslo 1. Ikigai. Objav svoj životný cieľ. Nájdi niečo, čo ťa prinúti vstať každý deň, pretože tvoj cieľ ťa poháňa. Číslo 2. Kaizen. Zameraj sa na malé zlepšenia každý deň, namiesto toho, aby si sa snažil urobiť všetko súčasne. Číslo 3. Technika Pomodoro. Pracuj 25 minút bez rozptýlenia. Potom si urob 5-minútovú prestávku a následne to zopakuj. Je to skvelý spôsob, ako urobiť viac práce za kratší čas. Číslo 4. Harahachibu. Nenapchávaj sa jedlom. Keď budeš na 80% najedený, prestaň jesť. To zvýši tvoju energiu. Číslo 5. Shoshin. Ku každej úlohe pristupuj ako začiatočník s rovnakou zvedavosťou, ako keby si ju robil poprvýkrát. Číslo 6. Wabi-sabi. Príjmi nedokonalosť namiesto toho, aby si sa stresoval nad každou maličkosťou. Konanie je lepšie ako čakanie na dokonalosť, pretože tá je často nedosiahnuteľná.